No ja som od malička rozmýšľal nad tým, ja si pamätám prvú takú ešte nejaký záblesk z detstva, že som furt myslel na to, ako vnímajú iní ľudia. Že furt som niečo pozeral, moje knižky boli postavené od vesmíru a po divy sveta a furt ma niečo zaujímalo ako malé dieťa a naozaj, že ako to vidí iný, ako vidí farby, vidí to jak ja a tak ďalej. Takže ja som sa stále na niečo sústreďoval a vlastne po 30-ke, po tom prechode, som sa dostal k dizajnu, ako som veľa vecí pokazil a vtedy vlastne mi prišlo tá odpoveď, že vlastne aha, ja takto vidím. Ale tým, že vlastne som, ja neviem, 16 rokov profesionálny fotograf, predtým som vlastne fotil a veľa som rozhodoval extrémne športy, takže tam vlastne to pozorovanie bolo u mňa výhodou, kedy sa mi to celé potom tá teória pospájala. Takže ja sa dívam 16 rokov detailne na ten svet cez foťák, naozaj to sledujem, som na to vlastne ako keby až stavaný a potom vlastne som to ešte detailnejšie študoval pri spracovávaní a retuši tých fotografií. Takže u mňa je tá pozornosť naozaj, až by som povedal, taká pracovná deformácia, že naozaj to vnímam, ešte mám aj outer vision, takže vlastne to ešte viacej posudzujem a súdim tých ľudí a veľmi do toho som sa uvoľnil, ale samozrejme to prišlo s tým pochopením svojich predností a to, aký som a akou tou stratégiou vlastne v živote fungujem. Takže to mi otvorilo potom ďalší level a mám to už tiež tak nejako nasledované, že keď vidím, že ten človek už má dosť, že zýva alebo si podopre ruku, tak vlastne ja v tom momente ako keby vedomo odstavujem tú moju pozornosť a snažím sa to buď nejako uvoľniť alebo to pinknúť na niečo iné. Tým, že vlastne ja sa zaoberám tými ľudskými emóciami v tej mimike a vlastne tým človekom akom takým, je tam jeden vlastne ten portrét 2.0, tak vlastne až jeden z mojich učiteľov to teraz napojil na to, aby som vlastne išiel cez ten dizajn. Takže vlastne ja ako náhle ten človek si ku mne sadne, lebo to fotenie vlastne prebieha, dá sa to nazvať ako taký emočný sken, že vlastne rozoberáme nejakú tému a na základe toho sa ten človek nejako tvári. Tak teraz vlastne jeden z nástrojov tej komunikácie je pre mňa dizajn. Že vlastne používam human design ako jazyk, kedy vlastne môžem lepšie pochopiť to, do čoho a o čom mi vlastne hovorí, prečo to tak asi je, ako to môže s niečím súvisieť a reflektujem potom buď konkrétnu emóciu, alebo vlastne robím len ten emočný sken. U mňa je ten vizuál, že asi to, čo môžem tomu človeku ja priniesť, je to ukázať mu samého seba v rôznych vlastne situáciách. A ten človek, keď sa uvidí sám, uvidí to, je to pre neho, pre veľa ľudí vlastne také rukolapné, že vlastne aha, že takto sa tvárim, že toto sa vlastne deje a tak ďalej. Mám tu potom aj ja vybraných pár fotografií z posledného vlastne fotenia. Ja tu prosím ťa medzi tým premietam slovenských hercov, čo si fotil. Hej, pána Lasicu tu vidím, no nádherné sú tie fotky, len toto pre mňa pozerať, úplne to tam nejaká esencia hlboká, hlavne u ľudí, ktorých poznáme, ale zároveň, samozrejme, toto sú fakt oni, to nie sú tie role, že? Lebo keď má vlastne niekto otvorenú identitu G-centrum mape, tak oni zahrajú všetky role, hej? Máš dosť hercov, ktorí v reále majú otvorenú mapu aj v emóciách, aj v identite, ale akože to je ako pre mňa úplne božské toto pozerať, len som si pozrela stránky, tak som si úplne hovorila, wow, že... Tu ešte to vlastne išlo v Národnom divadle a veľa tých čiernych fotiek vlastne, ktoré boli, tak sú to ľudia, kedy som s nimi išiel po konkrétnej emócii a to bola autenticita a detstvo. Takže naozaj, že aké to najautentickejšie na tom človeku je vlastne to dieťa. Takže sme sa snažili robiť naozaj autentický nejaký portrét. Až potom neskôr vlastne som začal v dizajne učiť sa, že vlastne tá esencia toho človeka, a myslím, že sme len na začiatku toho, ako vlastne tu v strede, a jak je pán Vajdo, tak tu vlastne vidíte to dieťa v tom človeku. A je absolútne jedno, koľko má rokov a vlastne je tam to detské nadšenie. Takže celé to fotenie prebiehalo ako keby, že k tejto konkrétnej frekvencii, ktorá sa vlastne prejaví na tvári človeka. Ale pri tých konkrétnych témach už vlastne používam dizajn, ktorý viem buď im priblížiť ten vlastný pocit, alebo niečo podobné. Ako nádherné za mňa. No, Zdena Studenková, krásne. Tak toto je napríklad projektor, ktorý sa po 50-ke dozvedel, že je projektor.
a uvedomil si všetky veci, ktoré robil a inicioval a rušil si vzťahy napríklad s deťmi a tak ďalej, takže tam prišlo veľké precitnutie, že keby som toto ja vedela, takže tam sa to vlastne môže už lepiť na toho človeka. A tu je človek, ktorý vlastne má profil 1.3 a zistil, že vlastne môže robiť pokus omyl a veľmi sa bál a zrazu sa vlastne rozbehol až von a že sa tešil, že vlastne Ježiš super, že idem žiť znova ten život naplno. A tu je jeden z ľudí, ktorý sa vlastne ani neviem, ako sa on otvoril. Jednoducho sa iba otvoril a tie emócie nejaké prešli a až potom začal vlastne rozhovor. Jednoducho už tam bol na seba taký tlak a vlastne ten odchod z toho fotenia bol, že tá emócia bol naozaj, že taká uvoľnená, vysmiatý, že ten človek vlastne odchádzal s tým pozitívom, čo je asi pre mňa najdôležitejšie, aby naozaj odišiel ten človek vlastne pozitívny. Alebo to aj človek, ktorý sa dozvedel, že pri tom, ako sa chystá odsťahovať s celou rodinou vlastne do inej zeme, tak v jeho inkarnačnom kríži je vlastne, že si on sám vytvára ten raj a že vlastne je to správne to, čo cíti, že sa mu uľavilo v tom procese rozhodovania. A tu akože pán Lasica alebo pár fotografií vlastne z divadla, kedy sme len zistili, že tá mimika funguje inak. A sú tu vlastne iné ďalšie pekné vlastne tu aj znechutený generátor vlastne, že to nechuť takže vlastne vieme ísť do akýchkoľvek vlastne silných buď emócií, že naozaj ako generátor, ktorý vie, že všetko môže, ale nevie, čo to je a hľadám tam teraz ja vlastne nejaké úsmevné veci, takže tu je manifestor, ktorý sa vlastne absolútne vlastne zatiahol, skryl a aj keď vlastne tam chcel prísť, tak tam je vidno, že tá aura jednoducho nechce tam dovoliť niečo preniknúť, takže vlastne naozaj prišiel až takto alebo projektor, ktorému vlastne veľmi sedí umelec, ktorému vlastne lahodí to, že sa dozvedá o sebe, že je projektor a že to robí správne, že naozaj ako keby sa cíti dobre, takže sú tu mám ako keby, že rôzne príbehy za tým, ale vlastne ten výsledok ma baví, že ten človek ešte odchádza s niečím popri tom.